Výrobe obrazov na plátno sa často stretávam s problémom, že vaša zaslaná fotografia má iný pomer strán, ako je pomer strán v objednanom rozmere obrazu. Táto chyba sa dá ľahko odstrániť pomocou orezania fotografie v grafickom editore. V tomto videu si preto ukážeme veľmi jednoduchý návod, ako orezať vlastnú fotografiu na požadovaný konkrétny rozmer, napríklad 60x40 cm, štvorec 50x50 cm, panorámu 100x50 cm, alebo ak chceme obraz po výške, napríklad 30x60 cm. Ukážeme si to v online grafickom editore Photopea, číta sa Photopea, ktorý bol vytvorený podľa vzoru Photoshopu v programovacom jazyku JavaScript. Na rozdiel od Photoshopu je však úplne zdarma, obsahuje slovenčinu a nemusíte ho ani inštalovať. Do Google teda zadáme Photopea, klikneme na odkaz photopea.com a ideme rovno na vec. Nahráme si fotku, klikneme na súbor, otvoriť. Teraz si nastavíme v programe Photopea zobrazenie podľa mňa veľmi užitočných funkcií. Cez záložku zobrazenie zapneme pravítka, cez záložku okno zapneme navigátor, ktorý nám slúži na rýchle zväčšovanie alebo zmenšovanie fotky. A ako posledný krok zmeníme jednotky pixelov na centimetre pravým klikom na myš na samotnom pravítku. Predtým ako začneme orezávať fotografiu, si najskôr povieme niečo o minimálnom rozlíšení pre tlač fotografie. Rozlíšenie sú obrazové body, označované ako pixle, z ktorých sa skladá fotka vo vodorovnom a zvislom smere. Ak chceme vytlačiť obraz napríklad vo veľkosti do 50 cm, musí byť týchto pixelov minimálne 1000 a viac, na šírku aj na výšku. Skontrolujeme si teda rozlíšenie, klikneme na záložku obraz, veľkosť obrazu, vidíme, že fotka má na šírku 4000 pixelov, na výšku 2700 pixelov, čo je viac ako 1000. A teda táto fotka spĺňa podmienku minimálneho rozlíšenia nad 1000 pixelov. Konkrétne táto fotka bola robená zrkadlovkou Nikon D700 s rozlíšením 12 megapixelov. Keď si virtuálne v hlave posunieme desatinu čiarku pri pixeloch o 0,3 miesta doľava, dostaneme v podstate megapixle a keď ich prenásobíme narýchlo v hlave, dostávame 4x2,7, čo znamená výsledok necelých 12 megapixelov. Toto je zároveň pomôcka, ako si viete narýchlo vypočítať, koľko má fotka megapixelov. Napríklad, ak by bolo rozlíšenie 6000 x 4000 pixelov, tak dostaneme výsledok po prepočte v hlave 6x4 rovná sa 24 megapixelov, čo je v súčasnosti také štandardné rozlíšenie zrkadloviek. Teraz sa konečne dostávame k samotnému orezu. Klikneme na ľavom paneli na ikonu orez, zmeníme nastavenie voľný na pevný pomer strán, ako šírku zadáme číslo 60 a výšku 40. Klikneme na obrázok, pozor, neklikajte ešte na fajku Confirm a teraz pomocou orezových čiar si môžeme nastavovať ľubovoľnú veľkosť orezu alebo pohybovať s orezom po celej ploche. Vidíme, že zrovna pri tejto fotke máme celú jej plochu vo vnútri orezových čiar, takže pre rozmer 60x40 cm túto fotografiu ani nie je potrebné orezať, ale povedzme, že sa nám nepáči ľavý okraj fotky, tak z neho kúsok pre ilustráciu odrežeme. Nastavíme si orezové čiary a potvrdíme tlačidlom Confirm. Orezanú fotku následne si uložím pomocou príkazu súbor, exportovať ako JPG do počítača, šírku aj výšku ponechám, kvalitu nastavím 100%, zakliknem metadata, ak chcem zachovať informácie z EXIFu a kliknem na uložiť. Fotografiu nájdete potom uloženú v počítači v priečinku stiahnuté súbory
Alebo ak ste si to zmenili v prehliadači na inom konkrétnom mieste, ja to mám napríklad nastavené na ploche počítača. Ešte si ukážeme ďalšie príklady orezania na štvorec 50x50 cm. Vrátime sa teda cez históriu o krok späť, klikneme na aktuálna vrstva, zadáme si 50x50, klikneme na stred obrázka, zmenšíme si orezové čiary podľa potreby, posunieme hlavný objekt psíka do tretinovej kompozície a potvrdíme orez. Ďalší príklad. Vrátim sa o krok späť a nastavím panoramický orez na 100x50. Znovu kliknem na aktuálna vrstva, zadám šírku 100, výšku 50. Kliknem na obrázok a posúvam si orezové čiary podľa potreby. Keď mám hotové, znovu potvrdím cez fajočku Confirm. A ešte posledný príklad. Vrátim sa krok späť. Kliknem na aktuálna vrstva, aby som aktualizoval funkciu orezu. Chcem teraz obrázok orezať po výške na rozmer 30x60 cm. Takže zadám šírku 30, výšku 60, kliknem na obrázok, nastavím orezové čiary podľa seba a potvrdím orez. Po dokončení nezabudnite si obrázok vyexportovať do počítača vo formáte JPG. Podobným spôsobom môžete orezať fotografiu v ľubovoľnom grafickom editore. Dajú sa takto vytvoriť napríklad aj viacdielne obrazy na plátne. Samotné zväčšovanie fotografie na konkrétny rozmer, napríklad 60x40 cm, ak budete posielať fotografiu na tlač, odporúčam, aby ste už nerobili. Ponechajte len aktuálne maximálne rozlíšenie, aké máte k dispozícii z fotoaparátu. Ja vám potom pomocou špeciálneho fraktálového programu, ktorý nie je súčasťou Photoshopu, dokážem urobiť kvalitnejšie zväčšenie vašej fotografie a hlavne bez rozostrenia hrán. To je na dnes všetko. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!